No, dnes to bolo veľmi vyrovnané, ale mali sme lepších strelcov, tak sme vyhrali. Napríklad Patrik Vojtech sa ukázal dnes a samozrejme môj výkon. Gól, ten nás nabudil. Áno, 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 to pomôže v každom stretnutí, takýto gól. Áno, verili sme, lebo máme teraz formu posledných 5 zápasov, sme dali cez 50 gólov. Teraz nám to sype, dúfam, že to vydrží celé playoff.